Rekonštrukcia Slovenskej národnej galérie v Bratislave sa nezačne ani tento rok. To podľa mňa padlo ale zhora. Možno keby som sa dorevala pred ministrom. A na rekonštrukciu vám predsa musia dať peniaze. Verejné obstarávanie sú dve škaredé slova. My sme namerali v expozícii vlhkosť, že na Sahare je vyššia. Že ma napadla téma výstavy. Obrazy, ktoré by sme nikdy nevystavili. Niektorí nevedeli, že kto si. Tou galériou som si zničil život. Teraz si viacej ako to, aby nás to nezomrlo, prajem, aby sme sa tam všetci stretli. Stavba je vojna! Ja už by som sa nehrabal na také obrovské veci, lebo to zostane nedokončené. Ja vlastne všetkých roztlieskavam. Chyba je, že to ten remeselník odflákal. To nebol projekt pre to storočie a nie pre tento národ. No, začínam mať pocit, či to není prekliatá stavba. Ešte, že na také veci neverím.